No, Marian, to, čo si hovoril, ja len, že ja by som urobil takú vec, že naozaj to, je to trošku treba už otabuizovať toto. Poďte sa, výber rakvy je určite nemenej dôležitý ako výber auta. A ja by som po vzore autosalónov, jak je v Ženeve, urobil prvýkrát na Slovensku, že rakva salón, taký ten medzinárodný, kde by ste mohli prísť, poprechádzať sa, vyskúšať si, ľahnúť si, poležať, opýtať sa, toto je novší model, budú aj lepšie, aký je materiál, dokedy máte záruku. Skvele, založ to. A u nás na Slovensku rakva bazár by išiel ešte lepšie, že by ste mohli aj také, čo už majú naležané, čo to tie truhličky. Len akorát sa bojím, že by sa u nás trošku sťahovali tie cintorino takometre. Že... Počúvaj, Tomáš, ty si zaspal dobu, môj ujazdené zlatý. Rakvy. Ja som bola pred pár rokmi v pohrebníctve jednom bratislavskom. No. Fakt si zaspal dobu. Bola som poverená výberom truhliky, vencov a výzdoby a tak ďalej. A tam, kúkam, takto boli poopierané tie rakvy, že si môžeš teda vyberať. A medzi nimi žiarivo červená, vysoko lesklá rakva v tvare športového auta ako Ferrari. Prisahám. Tak ja som tam zastala v úplnom nemom úžase a prišiel ten zriadenec, hneď ma upozoril. To je prenaná už tu, to ako, aby som ani náhodou na ňu nepomyslela. A ja hovorím, ja sa preto na to nepozerám, že to je, ale to takéto, no samozrejme, my, akú chcete, donesiete si svoj návrh, nákres, materiál, proste, ak chcete nejaký iný, všetko sa dá, no je to trošku drahšie, ale môže, keď toto má nejaký pán, ktorý miluje tú značku automobilovú a to je pre ňo, a vy čo by ste, a ja hovorím, tak takú len klasickú nejakú pre takú staršiu pani, no ale tak niečo by sme mohli, a čo je ona, čo bola za život, čo robila, a ja som takého šoku povedala, učiteľka. A on tak sekundu zmlkol a povedal, tak nič možno na budúce.